Máme tu jedného návštevníka, tak musím ísť opatrne, aby sa nevylákal a neutiekol. No a kde nám zmizol? Chodí sem jeden kocúrik, ktorý je samozrejme v tomto čase v rúji a intenzívne obšťáva dvere a parapetné dosky. Tak chce na seba upozorniť. A kde je teraz mi zmizol? Len ja by som ho strašne rád niekde odchytil, lebo on je chudáčik, asi ho zrazilo auto, alebo sa pobil s kocúrami, lebo je strašne zranený. No poď sem, ty trpak. Má celý bok, má odretý, krvavý. Ja by som ho strašne rád zobral k lekárovi a nechal ho ošetriť. Ale on je taký bojazlivý. No kde je? Idete ho pohľadať, dievčence? Dievčence, idete pohľadať toho trpáka? Siska? Siska? Kde ho nájdeme? Tak kocúrik nie je dneska k videniu.